A teraz si pôjdeme ukázať 5 mojich najobľúbenejších cvikov na brucho. Takže prvým cvikom na brúško, keď máte k dispozícii sklapací stroj vo fitku, tak určite si dajte. Je super na strojoch cvičiť aj brucho, pretože brucho je taký istý sval ako ostatné svaly, takže to preťaženie, progresívne preťaženie aj pri bruchu je veľmi dôležité. Takže nakladajte si postupne, zvyšujte váhy, aj keď cvičíte brucho. Ďalším cvikom sú sedlahy na šikmej lavičke. Zacvaknite si nohy. A tu môžete si držať kettlebell alebo kotúč, tyč v ruke. Tretím cvikom sú príťahy kolien vo vise. Tu. A túto progresívne preťaženie môžete spraviť tak, že si dáte buď loptu, kotúč, kettlebell medzi nohy alebo na nohy a priťahujete pekne pokrčené kolená. Kolená nevystierame dole. Pokrčené stále a hore. Tak. Štvrtým mojím najobľúbenejším cvikom na brucho je Mohamed. Horná kladka, lano, idem dole, tu. Pekne sa zbalím do klopka. Pomaly idem hore, vystretý chrbát. Tak. Piatým zároveň na dnes najlepším cvikom na brucho sú toe touch. Ľahneme si na chrbát, použite karimatku, uterák. Ja teraz nepoužijem, lebo nie je čas. Tak, ľahneme si, vyložím si pety, vystreté nohy. Chytím sa špičiek, dotknem sa. Môžete kľudne používať aj kotúč, jednoručky alebo tyč. Čaute.